Teší ma, že ste prišli v takom hojnom počte. Rada by som vás privítala na Trnavskom Multiplace, ktorý sa mal odohrávať za touto stenou. Sme ho nie v galérii, ale na galérii. Pustíme vám dnes tú ešte nevidenú projekciu Williama Sláminku, ktorá všetko toto dianie vyvolala. Okrem toho si tu môžete pozrieť, alebo si môžete vyskúšať tieto skateboardy Tomáša Beňadika, celá pána Chmelika za nejaké tiež úvodné slovo. Dobrý podvečer. Mám taký pocit, že ešte nebola nežná revolúcia. Politická moc, ktorá chcela dosiahnuť svoje, bola jedna príčina, prečo sa to stalo, a druhá príčina je ľahostajnosť. Ľahostajnosť poslancov, ktorí mnohí ani nevedia, že je galéria v Trnave, ale aj ľahostajnosť občanov, pre ktorých je kultúrny život stále tak trošku nejak bokom a možno im je bližšia televízia, ktorá začína na J alebo iné takéto javy. Takže som rád, že sme sa zišli, som rád, že sme ešte akcieschopní a teším sa aj na ďalšie akcie. Pekný večer. Hop. Krkonoších. Podle mluvčího České televize Martina Krafla byly záběry velmi nevhodné a mohly vyděsit velké množství lidí.